To je alkohol. Nie je to alkohol, to je vodka. Tak ako on odmietol moju rybu, tak som ja odmietla jeho alkohol. Vedel si, že nejem salámu a dá si mi sem salám. Ja viem, že ty nie je slaninu moja, nie salámu. Omáčka na prvý pohľad vyzerala ako treska. Tá omáčka bola čistá katastrofa a kebyže pozerám na ňoho, že ak to robí, tak mu asi rovno vylejem na hlavu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.